Dámy a páni, dovolte mi vám oznámiť moje rozhodnutie, že budem opätovne kandidovať na primátora mesta 25. júna 2011. Zároveň mi dovolte vás informovať o dôvodoch, ktorí ma k tomuto rozhodnutiu viedli. Najväčším problémom Levoče je nezamestnanosť. Potrebujeme vytvoriť nové pracovné miesta. Pred voľbami, v minulom roku, pred novembrovými voľbami, som slúbil vytvorenie priemyselného parku. Je zhruba pol roka po voľbách a to, čo som slúbil, sa stáva pomaly skutočnosťou. V 1. júnovom týždni máme naplánované otvorenie priemyselného parku v Levoči, zahájenie samotnej výstavby, ktorá nám vytvorí minimálne 500 pracovných miest v našom meste. Prečo hovorím minimálne 500 pracovných miest? Totiž zmluva medzi mestom, ministerstvom hospodárstva a SARIom hovorí, že mesto je povinné vytvoriť minimálne 500 pracovných miest. Keď to bude viacej, nič sa nedieje. Z tohto kroku budú profitovať určite všetci živnostníci, remeselníci, ale aj ľudia pracujúci v službách. To znamená, že už počas samotnej výstavby, to znamená v priebehu rokov 2011-2012 je naplánovaná výstavba priemyselného parku. V roku 2013 už by tam mali nastúpiť prvé spoločnosti, ktoré majú záujem otvoriť svoje prevádzky tu v Levoči. To znamená, že už počas výstavby jednak sa zvýši možnosť zamestnanosti na samotnej výstavbe Levočanov. Je samozrejme pravda, že v tomto medzinárodnom tendri je určený len jeden víťaz ako generálny dodávateľ stavby, ale budú môcť participovať aj naše domáce firmy z Levočana v tomto projekte. Čiže myslím si, že priemyselný park ako taký je vynikajúcou, keď nie fantastickou správou pre všetkých Levočanov. Napriek zložitej celospoločenskej ekonomickej situácii naše mesto investovalo finančné prostriedky do rozvoja mesta. Na 9 miestach sme opravili cesty, chodníky. V minulom roku sme začali s výstavbou parkovacích miest na sídlisku Západ. Žiaľ, terajšie zastupiteľstvo tieto investičné akcie stoplo. Je to na škodu nie mňa ako osoby, je to na škodu všetkých Levočanov. Lebo projekty sú pripravené na parkovacie miesta. Zatiaľ tieto parkovacie miesta stopli a viete sami, ktorí poznáte trošku sídlisko Západ, že je tam katastrofálna situácia s parkovaním. Nie je to len v meste Levoča, ale je to vo všetkých slovenských mestách. V čase, keď celá spoločnosť zápasila s nedostatkom financií, výpadkami podielových daní a zvyšujúcou sa nezamestnanosťou, sme postavili 40 nájomných bytov v lokalite sídlisko Západ, sídlisko Rozvoj. 28. marca 2011 sme začali v spolupráci s developerskou spoločnosťou Atlantis Enterprise s výstavbou 108 bytov bežného štandardu, ktorí si budú môcť kúpiť mladí ľudia prostredníctvom hypotéky. Prečo sme sa rozhodli pre takýto spôsob? Nájomné byty, pokiaľ mladí ľudia dostanú, splácajú tam nájomné, splácajú úvery a úroky cez štátny fond rozvoja bývania. Rozhodli sme sa preto pre tieto byty, lebo mladí ľudia už dneska majú záujem, ale hlavne tí, ktorí pracujú v zahraničí, radšej si zoberú hypotéku a tie byty sú ich vlastníctvom. S tým, že aj keď ten byt splácajú 30 rokov, ale vedia, že keď nebudú oni vlastníkmi toho bytu, to vlastníctvo bytu prechádza na ich deti. A podľa analýzy, ktorú sme si dali spracovať v rámci mesta Levoča, je určite vhodné postaviť tieto byty. Budú to byty podobného štandardu, alebo totožného štandardu, ako je to na sídlisku Juh 3 v Poprade. Investovala to tá istá spoločnosť, čiže myslím si, že hneď sa obsadia. Prvých 12 bytov sa stáva v súčasnosti už a do konca roku bude tento bytový dom odovzdaný. O niekoľko rokov pôjde okolo Levoče diaľnica. V rámci toho máme veľký predpoklad, že diaľnica pritiahne aj investorov do Levoče. Čiže prečo som zdôrazňoval práve výstavbu priemyselného parku? No z toho dôvodu, že keď budeme
rozmýšľať nad tým, ako tu pritiahnuť investorov, diaľnica nám určite pomôže. Takže rok 2011-2012 je na dobudovanie priemyselného parku, v roku 2013 vstup investorov. Je na škodu veci, takisto poviem otvorene, že sa nepokračovalo teraz v diaľnici okolo pri Levoči. Si zoberte, že v júli 2010 mi francúzska spoločnosť Boyer oznámila, že z Levoče odchádzajú s tým, že je pozastavená výstavba diaľnic pri Levoči. Prešiel zhruba rok a nič sa tam nedieje. Chcem vám povedať ale ďalšiu dôležitú vec. Nepodporím ministerstvom financií navrhované 50% zvýšenie dane z nehnuteľnosti. 50% zvýšenie dane z nehnuteľnosti navrhla centrálna vláda v Bratislave s tým, že sa má vykryť nedostatok finančných prostriedkov v rozpočtoch miest a obcí, čiže v samospráve. Jednoducho je to podľa mňa nesystémový krok. Môžu si to dovoliť v bohatších lokalitách Slovenska, ale nie na strednom a východnom Slovensku. Jednoduchého dôvodu. Záťaž na občanov tohto mesta, ale aj štátu, je už dosť veľká vo forme platenia iných poplatkov a daní. A ešte ďalšie 50% zvýšenie dane z nehnuteľnosti by ovplyvnilo všetkých podnikateľov, ktorí sú na území mesta. Neviem, či si to centrálna vláda uvedomila, ale určite by zasiahlo do peňaženiek všetkých aj bežných občanov. To znamená, zvýšila by sa vám daň na chaty, na garáže, na domy rodinné a tak ďalej a tak ďalej. Čiže vo vašom vlastníctve nehnuteľnosti, ktoré sú, za všetko by ste platili o 50% vyššiu daň. Čiže dneska, keď platíte 100 eur ročne, tak by ste platili 150. Dôrazne a jednoznačne sa chcem vrátiť ešte a povedať niekoľko slov k otázke nálezu Ústavného súdu Slovenskej republiky. Čo sa týka kupovania rómskych hlasov obyvateľov. Jednoznačne chcem všetkým oznámiť, že žiadne kupovanie rómskych hlasov sa nepotvrdilo ani vyšetrovaním orgánov polície, štátnej polície. Nepotvrdilo sa to ani pri náleze Ústavného súdu. To znamená, všetky tie veci, ktoré boli uverejnené a publikované, a myslím si, že aj v dnešných novinách je to niečo podobné publikované, sa nezakladali na pravde, bola to lož zo strany protikandidátov. A myslím si, že keby mali aspoň trošku chrbtovej kosti, tak boli veľmi slušní a aspoň by sa za to ospravedlnili. Nález Ústavného súdu hovorí o zrušení volieb, z titulu, že billboard bol umiestnený blízko volebnej miestnosti a v čase moratória, čo tiež Ústavný súd nepreukázal. A údajne, že jeden člen Mestskej volebnej komisie, teda okrskovej volebnej komisie číslo 10, ukazoval, koho majú voliť. Jednoducho všetky zápisnice z okrskových komisí boli podpísané bez výhrad, to znamená, že aj tie dve dievčatá, ktoré tvrdili, že niekto niečo ukazoval, buď si neplnili svoje povinnosti ako členky okrskovej volebnej komisie, alebo jednoducho poviem, klamali pred Ústavným súdom. Takže toľko k tomu. Obyvatelia mesta vedia, že nie je rýchle riešenie na celú otázku rómskej problematiky. Nevedia túto problematiku vyriešiť ani politici v Bratislave. Z môjho pohľadu, čo som robil za 4 roky, som vykonával také opatrenia, že samotných Rómov sme dotlačili k tomu, aby si budovali cesty, chodníky, ihriska a infraštruktúru, kanalizáciu napríklad, len z jedného prostého dôvodu. A ten jediný dôvod bol ten, že chceli sme ich zapojiť do pracovného procesu a oni zase viacej si vážia tej práce alebo vytvoreného diela, keď si to urobia sami vo vlastnej režii, ako keď im to urobíme my.
Myslím si, že tak je to správne, že mali by sa zapájať oni do pracovného procesu, nemali by čakať, čo im my vytvoríme a potom si toho ani nevážia. Dámy a páni, dlho som zvažoval, či budem opätovne kandidovať za primátora. Stal som sa terčom mnohých útokov mojich oponentov. Ten najväčší, ktorého som v novembrových voľbách porazili kandidátom mojich najväčších kritikov, poslancov KDH a OKS v meste. Pán Majerský ponúka alternatívu voči mne. Je to ten istý Milan Majerský, ktorý za 4 roky podporil v mestskom parlamente hlasovaním až takmer 90%, počujete dobre, 90% predložených návrhov. A ten pán Majerský, ktorý mal iba v 4% hlasovaní iný názor ako väčšina. To znamená, jednoznačne podporoval návrhy vedenia mesta. Ak teraz hovorí, že on je tá zmena, ktorú Levoča potrebuje, nech povie, v čom je tá zmena a v čom bude spočívať. Veď za 4 roky súhlasil takmer so všetkým, čo mesto urobilo. A preto mi dovolte vyzvať ho na verejnú diskusiu, respektíve debatu, na ktorej by sme rozobrali všetky problémy, ktoré sa týkajú či už chodu mesta, chodu mestských organizácií, príspevkových organizácií, alebo obchodných spoločností, kde má mesto podiel. Tým chcem povedať, či je to stavebná prevádzkareň, či sú to lesy mesta Levoča, či je to všeobecná nemocnica s poliklinikou Levoča. Nech povie, akú má víziu na toto volebné obdobie, nech si Levočania vypočujú naše argumenty vzájomné a nech rozhodnú, kto bude lepším primátorom. Preto ho opätovne vyzývam na verejnú diskusiu, na ktorej budem rád, keď sa zúčastníme obaja a prenesieme obyvateľom tohto mesta našu víziu, ako by mesto malo vyzerať do budúcna. Dámy a páni, urobil som veľa ťažkej a poctivej roboty pre toto mesto. Máme za sebou výsledky a ďalšie čakajú na dokončenie. Moje 3 základné ciele, ktoré chcem dosiahnuť, je tých už zmienovaných vytvorení 500 pracovných miest, minimálne, zvýšenie počtu 300 v meste o 30% do 2 rokov, zvýšenie počtu 300 v meste o 30% do 3 rokov, kvalitnejšie miesto pre život každého Levočana, hlavne v oblasti zamestnanosti a bývania. Cítim záväzok voči našej krásnej Levoči a voči občanom tohto mesta, preto opätovne kandidujem v týchto voľbách. Verím, že tým, ktorý mi bude pomáhať v týchto komunálnych voľbách, verím, že ľudia, ktorí neprestali veriť, že som to myslel a myslím s týmto mestom úprimne, ma podporia a som presvedčený o tom, že toto mesto bude ďalej pokračovať v rozvoji a raste, tak ako sa nám to podarilo počas volebného obdobia 2007-2010. Na záver mi dovolte povedať, nie som nadšený z toho, že voľby sa opakujú, je to pravda, ale sťažovateľ mal iný názor. Som rád, že sa tie tvrdenia, z ktorých som bol obviňovaný, pred ústavným súdom nepotvrdili a verím, že aj tieto voľby prebehnú čestne, bez osočovania, ohovárania a tak ďalej a tak ďalej. Lebo ja ako kandidát na primátora to nepotrebujem nikoho osočovať, ohovárať. Za mnou je vidieť množstvo práce a uvidíme, nech rozhodnú obyvateľia tohto mesta. Ďakujem vám za pozornosť.